Opozícia otvára ďalšiu citlivú tému spojenú so stranou Smer. Hnutie Progresívne Slovensko upozornilo na finančné toky smerujúce k Michalovi Ficovi, synovi premiéra Roberta Fica, ktorý pôsobí ako jediný konateľ agentúry Smer. Podľa informácií, s ktorými ako prvý prišiel portál Aktuality, mal Michal Fico za necelé 2 roky získať približne 100 000 eur zo zdrojov, pochádzajúcich zo štátneho príspevku za voľby. Len počas minulého roka si mal podľa zverejnených údajov polepšiť o približne 60 000 eur. Progresívne Slovensko tvrdí, že fungovanie agentúry Smer vyvoláva vážne otázky o transparentnosti nakladania s verejnými financiami. Agentúra Smer je v skutočnosti len akousi opačnou práčkou na štátne zdroje, z ktorej strana Smer netransparentne financuje svoje aktivity aj v rámci kampane, vyhlásila poslankyňa PS Beata Jurík. Opozícia zároveň upozornila aj na majetkové pomery premiérovho syna. Podľa poslankyne vlastní Michal Fico 2 byty v bratislavskom Starom Meste, ktoré kúpil bez využitia hypotekárneho úveru. Nie je jasné, ako na ne mohol z vlastných príjmov zarobiť takmer 800 000 eur. Z dostupných zdrojov je očividné, že Michal Fico nemohol zarobiť ani na jeden, nie to ešte na 2 byty bez hypotéky. Premiér sa k tomuto zázračnému riešeniu bytovej krízy odmieta vyjadrovať. Je tajomstvom úspechu narodiť sa ako syn premiéra Fica? Pýta sa Jurík. Pripomenula pritom aj skoršie výroky premiéra Roberta Fica o cenách bývania v Bratislave a naznačila, že verejnosť si zaslúži odpovede na otázky týkajúce sa financovania týchto nehnuteľností. Jurík zároveň vytiahla aj starší výrok predsedu vlády, podľa ktorého by bol pripravený odstúpiť z funkcie, ak by sa objavili podobné podozrenia voči nemu samotnému. Tak teda čakáme na jeho demisiu, vyhlásila opozičná poslankyňa. Kritika smerovala aj na spôsob financovania predvolebných aktivít strany Smer. Poslankyňa PS Zuzana Mesterová tvrdí, že strana dlhodobo využíva model, ktorý podľa opozície znižuje verejnú kontrolu nad využívaním štátnych príspevkov. Kampane Smeru sú dlhodobo vyhodnocované ako tie najmenej transparentné. Jednu veľkú sumu prevedú na ich agentúru a tá ďalej so štátnymi peniazmi narába bez možnosti verejnej kontroly ich využitia, uviedla Mesterová.